Dobrý deň, ja si toto takto osadím, takže vítam vás aj dneska. Takže tí, čo už tu sú po nejaký viacejkrát, tak už ma tak trochu poznajú, hej. Moja priorita je teda zoznámiť sa s vami všetkým, hej, to vždycky na začiatku hovorím, také klišé, že vlastne všetkých vás poznať a dneska bude zmena, hej. Dneska to zmením, vlastne môžete vidieť, že máme iné tričko, to znamená, že nebudem hovoriť o svojich dôležitých problémoch, akože neviem spievať, hej, že v škole mi to nejde a takto, hej, že na Soninkách máme gangsterov, to nebudem teraz riešiť také dôležité témy, lebo našiel som v novinách dôležitejšiu tému. Teraz sa určite všetci pýtate, že akú, ale ja vás ešte nechám v napätí a spýtam sa vás jednu dôležitú otázku. Kradol už niekto z vás? Ale no tak. Ale no tak, čo tu budem sám, čo o tom behovím, že kradnem. Takže určite myslím si, že naša generácia by sa mala priznať, kradneme ráno, na obed, večer, kradneme s radosťou, kradneme s nadšením. Ja osobne sa priznám, ja kradnem teraz, ja kradnem večer, ja kradnem, keď spím, keď som v škole, keď som na záchode, keď sa sprchujem, kradnem. Proste ja kradnem stále, hej. A v podstate toto, že ja kradnem, dá sa to aj tak povedať, že si požičiavam, hej. Pozrite sa sami do zrkadla, koľkokrát ste si požičali knižku od kamaráta, hej, a zhodou okolností ostala u vás doma, hej. CDčko ste si požičali, ja osobne mám CDčko od môjho kamaráta zo základnej školy, GTA 3, hej. Alebo napríklad, hej, podľa mňa v živote naša generácia poťahala viacej MP3, ako si reálne kúpila, hej. A k tomuto by sme sa skutočne mali priznať. A týmto by som chcel tak nejak naznačiť, že určití ľudia v Amerike si povedali, že pozrite sa na to, ako svet späť do zahuby, na akej zlej ceste sú, my im pomôžeme. A pomôžu nám. Vytvorili zákony Akta Pipa, ktoré nám pomôžu, aby sme nekradli. Hej, ja napríklad už som sa priznal, koľko kradnem, hej, a to som nepovedal ešte o všetkých veciach, čo keď vonku chodím, ako keby tento mikrofón taký odkne bol, tak aj ten tiež ukradnem, hej. Hej, proste ja som toho nakradol možno aj toľko to. A možno aj toľko to, hej, v gigabajtoch. Hej, akože podľa mňa tomu, že kráľ by sa mal každý priznať. A v podstate kvôli tomuto títo ľudia nás ako chcú tak priviesť na tú správnu cestu, hej, že nekradnite, nemalo by sa to robiť, hej, vydali tieto zákony, ktoré už aj vo veľa krajinách v Európe fungujú a vlastne vďaka týmto zákonom, keď budete chcieť niečo ukradnúť, hej, pesničku, film, hej, všetci to robíme, tak potom sa napríklad, hej, kopne vás prúd. Vysunie sa cederonka, buchne vás do kolena, hej. Vypojí sa vám klavesnica, odpojí sa vám myš, vyskočí z okna, hej. A toto všetko zariadili. Toto zariadili tí gentlemani z Ameriky. A vlastne ja som najprv akože bol o tom presvedčen, že je to dobré, samozrejme. Že je to dobré, samozrejme, hej. Že určite vám chcú dobré, že my sme zlí, že my sme tí zlí, hej. Ale potom som nad tým zamyslel, že aký je to pointa toho, hej, že vyhradí duševné vlastníctvo. Takže ja teraz, keď nemám duševné vlastníctvo na moju tvár, lebo som si ju nevyrobil, tak ju nemôžem mať. Akože keď ju vyrobili rodičia, takže ja ju teraz nemôžem nosiť. Takže ja som zločinec už aj z tohto, hej. Nechcem povedať, že mi z Ameriky odkazujú, hej. Alebo keď ja si vytvorím recept a zavolám kamarátovi, že počúvaj, taký dobrý recept mám, dám ho, a on si ho upečie alebo uvarí so svojou manželkou. Počkaj, môj kamarát nemá manželku, tak znako, hej, tak sám si hovorí, takže on je zločinec, lebo to bolo moje duševné právo, hej, to na ten recept. Čiže vlastne všetci sme tu zločinci a to by si tam mali teda priznať, hej, to už opakujem niekoľkýkrát. No a v podstate, preto som začal hovoriť, že to je nejaká hlúposť, hej, a vlastne čo by sme bez toho robili, hej, akože predstavte si tých osamotených ľudí bez tých seriálov, hej, žiadne How I Met Your Mother, žiadny Simpsonovci, nič. Proste žiadny Stephen Hawking Big Bang Theory, nič, proste po večeru by sme si knižky čítali. Viete si to predstaviť? Vy sa smiete, ale to sa môže stať, a rok to bude akta, asi budete večer čítať knižku, hej, vy sa teraz na to smiete. Ale pozor na to, vystražený prst je vo vzduchu, hej? Všimnite si to. No. A vlastne potom toho si predstavte, čo by to ešte nasledoval by, že žiadne videá by ste mohli pozerať, nevideli by ste tak hodnotné videá a tak informačne obsažné videá, ako napríklad ako pes sa vykaká na trávnik a potom to spapa. Hej? Čo by to bol za deň, keby prídem zo školy a toto nevidím. Proste ja sa nedokážem ani naučiť, ani zaspať, ani nič. Hej? To je jedna vec. Potom napríklad, hej, ako teta má tam tie cedulky okolo seba v preambrenu sa zrovna sa vykrca. No a hneď má lepší deň, hej, a toto nám chcú zakázať. Toto nám tak chce zakázať, podľa mňa by to mala skutočne sa nad sebou zamyslieť. A to nehovorím o inovácii, o ľudovej tvorbe. To nehovorím o ľudovej tvorbe. Predstavte si, že vidíte klip Rebecky Black a vy na to nemôžete vidieť paródiu. Proste nemôžete na to vidieť paródiu. Vidíte Justina Biebera, nemôžete na to vidieť paródiu.
Proste, no, ja si to v takomto svete neviem predstaviť, že som v takomto svete žil. Alebo neviem si predstaviť, že nevidím, ako Hitler vo svojom stane hovorí o tom, že Desmond nepríde na jeho narodinovú party. Že mu nefunguje Xbox. Alebo že dostal ban na Bohu. Hej, ja si toto skutočne internet bez toho neviem predstaviť. A preto chcem na všetkých apelovať, v podstate by som nás chcel apelovať, že mali by sme niečo začať robiť, hej? Akože určití ľudia išli do ulice takto, naša generácia lenivá, čiže toto nebudem spomínať, hej? Sa už poznáme, že my do ulice nepojdeme. A preto v podstate som si povedal, že ako v Amerike to vzniklo, hej, tento problém, a snaží sa to aj sem dorútiť, už možno aj tak za rok sa upravujú zákony, hej, aby sa to tu dorútilo, aj na Slovensko. A som si povedal, že tak kde je príčina, tam je, tam vlastne by sa mal nájsť aj to, ten dôvod, že prečo nejak to vyriešiť. A tak som si povedal, že aj v Amerike musí byť tá odpoveď, hej? A tá odpoveď nám bola poskytnutá v histórii. Neviem, či si niekto počuli v Amerike, keď bol ten zákon, že nemohli byť, hej? Určite viete, niekto sa, ako sa to aj odborne nazýva, ja nie. Ja som taký mudrý. A v podstate tento zákon, pre týmto zákonom, ako to ustanovili, tak proste týždeň predtým sa všetci Američani úplne spili neskutočne, hej? Na týždeň proste všetci boli otráva krvi, ale vydržalo im do tých zo pár rokov, hej, že nemuseli potom piť. A toto ja navrhujem aj tu na, hej. Kým to sem dojde, sťahujme, kým naše harddisky budú plúť krv, nech to posťahujeme všetko, sťahujte filmy, sťahujte knižky, sťahujte Oscarové filmy, sťahujte si kľudne aj fotky z Google, lebo možno aj nedám za chvíľu nejakú, hej. Cenzurovaný Google, cenzurovaná Wikipedia, všetko bezcenzurované. Dáte status na Facebook, aj ten vás cenzurujú. Všetko bezcenzurované, hej. A vlastne kvôli tomuto by som chcel vyzvať, aby sme bojovali s ťahovaním za slobodný internet. Dúfam, že si ma teraz nenajdu za toto, čo tu hovorím. A v podstate myslím si, že som si nenapísal záver. Takže v podstate v tomto duchu chcem od vás odísť. Slobodný internet. Ďakujem.